Pre Volkswagen Slovakia pracujem už 7 rokov, z toho 4 roky som bol ako učeň. V Nemecku som bol na 7-mesačnom školení, kde som sa školil ako údržbár expert na lézrové zváranie. Momentálne pracujem ako supervizor pre údržbu karosárne Q7. Môj tím pozostáva z 20 špecialistov, ktorí majú na starosti plynulý chod rôznych technológií. Každý špecialista v mojom tíme má pridelenú technológiu, o ktorú sa stará a odstraňuje na nej tie najzávažnejšie poruchy. Keď prídem do práce, prevezmem si smenu od kolegu, vytlačím si kalendár a idem na meeting s nadriadenými, kde si naplánujeme dnešný deň. Po skončení tohto meetingu zbehnem na dielňu, kde mojim chalanom rozdám úlohy. Počas mojej smeny sa prevažne pohybujem po dielni, kde repasujeme nástroje a zariadenia a pri najväčších problémoch sa presúvame aj na karosáreň. A tým zabezpečujeme bezproblémový chod karosárne. Okrem už spomínaných činností mám na starosti môj tím aj po personálnej stránke, ako napríklad spracovanie dochádzky, nahlasovanie na školenia, podpisovanie dovolenky. Pracujem na 4-smennej prevádzke, 2 dní ráno, 2 dní v noci a potom máme 4 dní voľno. Mám rád prácu s ľuďmi a to je to, čo ma na tejto práci najviac baví. Veľkým plusom pri zamestnaní vo Volkswagen Slovakia sú benefity, napríklad 13. 14. plat, dovolenkový príspevok, ktorý som aj ja sám využil, ale na druhej strane sú tu aj mínusy, napríklad práca cez víkend, ktorá niekomu nemusí vyhovovať. Človek, ktorý by mal byť v našom tíme, by mal mať elektrotechnické vzdelanie, mať chuť pracovať a byť technicky zdatný. Nemčina pri tejto práci nie je nevyhnutná, ale je obrovskou výhodou pri ďalšom kariérnom raste.